Servus, vítaj u nás. Pome. Zavediem ťa na miesta, na ktorých si nikdy nebol a nikdy sa sem nedostaneš. Hlásim sa totižto z dlho utajovaného, prísne stráženého skladu jazdieska. Je to tu sama krabica, všade nejaká tá doska. Ale nie preto som tu dnes na tvoju obrazovku ku tebe domov. Ale máme tu nečakanú novinku. Priam zásadný rozdiel v tejto kapitalistickej krajine, kde trh je prehnitý a plný nenávistí. Všetky ceny u nás sú dohodou. Nie je to sranda. Je to úplne vážna vec. A škandál! Môžeš si u nás vybrať cenu. Všetky ceny, čo sú na nete, sú len informačné. Všetky ceny, čo sú na nete, robíme dohodou. Hej, videl si to lacnejšie, tak nám daj vedieť, my ti dodáme za rovnakú cenu. Nehanbí sa, správ si cenu, chceš zaplatiť viac, nech sa páči. Neviem, či to znesieme, ale hádam to vydržíme. Tak sa s nami dohodni, čago.